talking like we used to do. It was always me and you, shaping up and shipping out. Check me in and check me out. Do you like walking in the rain? When you think of love, do you think of pain? You can tell me what you see, I will choose what I believe. Well, hold on, darling, this body is yours, this body is yours. A teraz v Božej prítomnosti a pred zhromaždenými svedkami pýtam sa ťa, ženich Mário Kapusta, berieš si tú prítomnú Martinu Palovičovú za svoju manželku dobrovoľne a z lásky? Chceš s ňou žiť podľa Božej vôle v posvätnom manželskom zväzku? Chceš ju milovať, vážiť si ju, starať sa o ňu v zdraví i v chorobe, v dostatku i v nedostatku a zostať jej verný až do smrti? Áno. Pýtam sa ťa, nevesta Martina Palovičová, berieš si tu prítomného Mária Kapustu za svojho manžela dobrovoľne a z lásky? Chceš s ním žiť podľa Božej vôle v posvätnom manželskom zväzku? Chceš ho milovať, vážiť si ho, starať sa o neho v zdraví aj v chorobe, v dostatku aj v nedostatku a zostať mu verná až do smrti? Áno. Pripijame našich manželov, Martinka a Mário, a určite všetci im prajeme to najlepšie a aby to manželstvo bolo dlho šťastné. Assistant in their dream. And they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. And they come unstuck. Lady, running down to the river.